Pripravovali sme sa asi na najťažšieho super, alebo teda určite na najťažšieho supera v Oktagone teraz momentálne. Yeah, we just need a connection with the ground, with the earth. Milujú auta, milujú adrenalín, jak v ringu, tak za volantem. I visualize myself every time I go to sleep, like to be the winner of the pyramid. Verím, že som pripravený šokovať celé Československo. Chvála Bohu, že je zápas, že mi našli náhradu. Super bol pripravený, lebo bol náhradník na KSV, tak mi to bolo povedané, čiže bol v tréningovom tempe, ktorý ten turnaj bol pred týždňom, čiže o týždeň iba dlhšie predĺžil a bude určite pripravený. Poliaci sú tvrdí, je o 70 priečok vyššie ako ja, čiže papierovo je lepší. Bol dvakrát šampión poľskej organizácie, skúsený, vyzápasený, silný zápasník, čiže možno to bude ešte ťažší zápas, uvidíme, ako sa vyvinie. Nevieme, aký by bol zápas Patrikov. Možno by sa nedostal ani jeden úder a možno by ma Patrik nahádzal a ubil. A uvidíme, ako dopadne tento zápas a ak Boh dá, vyhrám a potom tomu uvidíme ďalej. Pripravovali sme sa asi na najťažšieho super, alebo teda určite na najťažšieho supera v Oktagone teraz momentálne na Patrika Kincla, takže keď prichádzali zmeny a nejaké tie varianty, tak bol som pripravený zobrať každého, pretože boli sme pripravení na to najťažšie, takže aj keď samozrejme tento super je ťažký, je náročný trošku iný, ale nám viacej sedí možno štilisticky, nie je taký taktik ako Kincel, ale tiež to bude chcieť možno preniesť na zem, ale tie obrany a tie reakcie sme drillovali už, vlastne robíme to už roky, takže teraz sme sa ešte tomu viac venovali, takže vieme z toho ťažiť, z tej prípravy na Kincla, akurát nám to podľa mňa trošku viacej vyhovuje. To, že som v očiach domácich zápasníkov favorit, to je normálne, vždycky, keď prinesú niekoho zo zahraničia, tak ľudia ich nepoznajú, tak si myslia, že to je nejaký slabý super. Veľakrát to bolo dôkazom, že keď prišiel niekto zo zahraničia, na ňom bol kurz 200, tak zabil domáceho bojovníka, lebo netrenuje sa len tu MMA, to čo naši ľudia vidia na sociálnych sieťach, ale trénuje sa aj v Poľsku, aj v Afrike, aj v Nemecku, aj v Anglicku, aj ešte dlhšie ako u nás, takže neberiem to tak, že ja som favorit, ale aj keď ma berú ľudia ako favorita, nič to mňa nemení. Proste ja mám iba jeden cieľ, sústredím sa na to a idem proste dať zo seba všetko, to čo som natrénoval za tých 5-6 mesiacov. So, good morning. We're at the Red Rocks Trail in Colorado. We're gonna run a few miles. Thank God, there's not too much snow. It's nice. It's a nice morning, not too cold. Yeah, it's me and Mallory. We usually run here every Saturday morning. It's 4 miles total. 2 miles to the top of the mountain and then 2 miles back. Recovery, as far as I learned, it helps your red blood cells spread out in your blood, and yeah, we just need a connection with the ground, with the earth. Some research that people did show that we used to, as human beings, spend 80 to 90% of the time outside, and right now, as a human population, we only spend 5 or 10% of our daily time outside. So we need connection with the Mother Earth. So every time or every day I try to find at least 10-15 minutes of time between trainings or after training to walk on the ground, maybe get a cold plunge. That also is a very good way to get recovery. I just do what he tells me to do. Yeah. He's like, shoes off. I'm like, all right, roger that. Jako asi správný chlap,
autu mám velmi kladný vztah, miluji auta, miluji adrenalin, jak v ringu, tak za volantem, ale každý musí vědět, že se nesmí jezdit za hranice, takže jenom čistý adrenalin. Teď mám tady M4, která je vlastně divoká, to zadokolka, takže tady toto počasí je to adrenalin pořádnej. Takže tak jako o sebe se musíme starat o auto, takže to umýváme, když je stůl nebo různé chemikálie na cestě, tak to oprášíme, neoprášíme, ale opláchneme, to je jasný. Takže se o to staráme, no, máme zlatíčko a je to furt pěkný, takže základ je starat se. It's necessary to fly to Prague. Yeah, I would like to spend the days with my family, but still we're gonna be back in time. We're gonna celebrate the New Year's in our hometown, and hopefully we're gonna win this thing, and it's gonna be a great end of year. I didn't do some, thoughts about it, about the money, but it's gonna be useful for the family. It's a big amount of money. It's gonna change our life for sure. So we're gonna think with the family afterwards how we're gonna spend it. So. Όχι, δεν θα μου λείψει, γιατί θα είμαι και εγώ μαζί του εκεί να το στηρίζω. Νομίζω από το σπίτι όταν είμαι και παρακολουθώ τον αγώνα live είναι ακόμα χειρότερα, γιατί εκεί το άγχος και το στρες αυξάνεται και δεν ξέρεις αν εκείνη τη στιγμή ο άνθρωπός σου είναι καλά, αλλά όταν είσαι εκεί μαζί του έχεις τον απόλυτο έλεγχο της κατάστασης. Οπότε συν ότι υποστηρίζεις, φωνάζεις, ακούει και ίσως αυτό να του δίνει κάποια δύναμη και νομίζω και ο ίδιος θέλει να είμαι και εγώ εκεί. Το πιο σημαντικό για μένα είναι να μην χτυπήσει, δεν με νοιάζει είτε χάσει είτε κερδίσει, εγώ θέλω να είναι καλά. Από εκεί και πέρα όλα τα άλλα θα έρθουν στο καιρό τους και στο χρόνο τους και το παν είναι να είναι δυνατός και υγιής. The usual stuff, all the necessary clothes and stuff for the training, for the weigh-ins, and for the press conference is gonna be. Well, yeah, it's gonna be cold in Prague, but I think it's gonna be exciting fight. It's gonna make it hotter, Cítim sa výborne nabudený, pripravený, verím, že som 100% pripravený a verím, že som pripravený šokovať celé Československo. Teraz sa sústredím už iba na Karlosa, nemyslím na to, čo bolo, či už na tie víťazstvá alebo prehry, ktoré mám v kariére. Tak všetko je to nejaká epizóda, ktorá mi niečo dala, ktorej som niečo dokázal, alebo kde som sa niečo naučil, takže to beriem tak ako dar v tomto živote, že robím to, čo milujem a teraz proste ďalšia skúška, určite ťažká skúška a verím, že dokážem byť v tejto skúške úspešný a fokusujem sa iba na Karolína teraz. Vôbec nie na to, čo bolo, alebo poprípade, čo bude. Iba Karlos. Vemola hlavne ťažil z toho, že sa naozaj ľuďom dokázal dostať do hlavy. Videli sme, že prišiel presný opak, keď bol zápas storočia a vyzeralo to skôr naopak, že Attila sa dostal do hlavy jemu a toto určite u Piráta hroziť nebude, lebo však Piráta všetci poznáme, aký je, ako zápasí, aký je zákerný v zápasoch a tak aj v rámci pravidel, aj trošku mimo pravidel. Ale aj v tom trash talku a má naozaj silnú hlavu, má ťažké zápasy za sebou a jemu sa do hlavy určite nedostane a keď dodrží gameplan, tak naozaj nemám obavy. No tak Karol si vyžaduje určite špecifický prístup v tej príprave, takže tak sme to aj podriadili k tomu, pretože on robí vlastne ničím tých superov neprekvapuje, viac menej. A aj tak priniesie ten takedown do toho zápasu, takže na toto sme sa zamerali, že tu vlastne aj není čo tajiť. Viem, že musím vedieť obraniť ten takedown, viem, že to príde. Uvidíme, že či hneď v úvode, alebo či to nejak bude pripravovať, takže ja budem od prvej sekundy na to pripravený, aby som
nezlyhal tak ako v zápase s Kincom, že kde som tiež vedel, že ten takedown príde a nakoniec prvý pokus o takedown skončil som na zemi a už to išlo celé potom tak keby dole vodou, alebo jak to povedať. Takže na to byť pripravený od začiatku, že viem, že to príde a byť proste na to pripravený. I chose the usual preparation. I just put some more rounds to this one because it's gonna be a 5-minute round, 5 round. But it's as usual. I always train to fight the hardest, the hardest fight. Well, I always believed I can be in the finals and win this thing. So yeah, I pretty sure believe, yeah. I think I'm a little bit favorite, yeah. But I don't trust, I don't believe the odds. Everything can happen with the match, so I'm prepared for everything. Boyas has a lot of weapons. He's an all-around fighter. He's dangerous everywhere. So I think his experience is the biggest weapon he has. I visualize myself every time I go to sleep, like to be the winner of the pyramid from the day one. Oktagon is one of the biggest organizations right now in the world. It's growing very fast, and everybody knew about it already. It's gonna get bigger and better, I think. Oktagon 51 v pražské O2 aréně už 29.12.2023. Daruj zážitek. Lístky v sítích Ticketmaster a Ticketportál.